Dobrý deň, objednali ste si u nás kytičku, náruč plnú lásky, zo 17 červených dlhých čerstvých ruží, srdiečka, ktoré pôjde do stredu, do tej náruče tých ruží, listy, tráva. Takže idem vám ukázať, ako sa táto kytička u nás pripravuje, vždy keď si ju u nás objednávate. Prikladáme si ruže jednu po druhej a medzi ne dávame vždy trošku trávy. Kvety si začnú pomaličky same vytvárať náruč. U nás náruč plnú lásky. Dôležité je to, hlavne držať správne ruže, aby urobili presne ten tvar, ktorý chceme. Nemali by sa hlavičky kryť, mali by byť jedna pod druhou, aby vynikli. Aby spravili takúto vzdušnú náruč. A aby nám nevytvorili niečo, čo nechceme. Nejakú kopu kvetov len. Vidíte? Už sa to tváruje. Túto kytičku ste si hlavne u nás objednávali na Valentína. Ale hodí sa aj na akúkoľvek inú príležitosť. Vidíte? Už nám vzniká tá náruč. Ešte sa tu pohráme s tým vrchom. Tak. Dokonale. Dáme si list. Je to list z kokosu. Veľmi dobre sa tváruje a práve na takéto príležitosti sa hodí, ako keď chceme niečo otočiť. Je veľmi tvárny. Teraz si dáme srdiečko, ktoré nám doplní vlastne ten efekt náruče plnej lásky. Kytička je hotová.